Takže dneska som chcel spraviť video Minecrafte k tomu, aby som oslavil 110 odberateľov. 110, to je proste tak veľké číslo. Proste veľké. Extrémne. To je najlepšie. 110, to je skvelé. Teda písku. Dobre. Tak, toto video je presne o tom, o tých 110 odberateľov. Takže dneska postavíme špeciálnu vec, ktorá mi to tu dávať tu až 8. Musím sa naučiť ako skladať jednotku a nulu. Takže dobre. Dobre, idem to postaviť. Tak sa ospravedlňujem za to, jak to dlho trvá. Tak. Budeme potrebovať slab a schod. Či je slabý. Čo je najbližšie k zlatému slabu? Čo je najbližšie? Tak dáme toto. Môžeme dostať aj sulfur vlastne. Aha. To je dobré. Sulfur a potrebujeme ešte toto a sulfur. Polish. Takže niekde tu by... Tak. Tak. Hej, to je číslo 1. Čo na to robíme trošku vyššie. Pardon, niečo sa mi to pustilo. Dobre. A vlastne áno, je nový sulfur update. A to sú tie sulfur bloky a tak ďalej. Číslo 1. Potom ďalšie číslo 1. Shift. A ešte 0. Robíme ako keby nether portál. Zdá sa mi, že by to mal byť takto.
Nether portal. Zase? Máme to! 110, tak. Neviem, mohli by sme to urobiť aj... to je jedno. Dobre, 110 odberateľov. A presne to som aj chcel dneska povedať. Je to našich prvých 110. A ja som vážne prekvapený, lebo fakt neviem, jak ste z jedného shortu mohli urobiť takú popularitu. A bolo to fakt super. Fakt by som si prijal, aby to bolo proste... Chcel som ešte jednu vec povedať, a to je to, že v Minecrafte budeme pokračovať a už sme predbehli aj môjho kamoša Not Elliot. Dajte mu odber, aj napíšte komentár tak. Predtým som mu závidel a ešte jeden, ktorý kamoš, už nie kamoš, hovoril mi, že mám 8 subscriberov, ktoré prekonáš. No, ako vidíte, prekonal som to. A plus 2 z jeho odberateľov sa odhlásili z odberu, takže... Ak chcete viac futbalových shortov, alebo aj nejaké shorty v Minecrafte, dajte dolu do komentov a... Toto je tak proste veľké číslo. Teším sa. A chcel by som tiež dosiahnuť 100 000, aby som získal samozrejme prvý YouTube button. A presne to číslo. Vlastne ešte postavím takúto ako keby časť, kde budú rôzne... neviem. Ja to... teraz postavím môj ďalší gól, takže zoberieme si, to je také najbližšie. Toto je takéto svetlé, no tak toto. A ešte taký istý slep. Fakt, je to tu. Postavím ešte teda tých 100 000, čo je ako náš next goal. Sem sa zase vrátime do tohto svetu, keď teda budeme zase mať keď budeme mať tých 100 000. A na čo sa ja už fakt teším, lebo budeme celkom populárni. Chcel by som aj prekonať niekoho slávnejšieho, než som ja. Momentálne som teraz nie až taký dobrý. To sa zmení. A 100 000 je tiež veľké číslo na prvý YouTube button. Áno, tak všimli ste si teraz správne, že sa dávam dole. Keď neviem, prečo to robím. Teraz za týmto ešte dáme 3 nuly, to je 100 a tu dáme ešte 3 nuly. Takto takúto medzeru. Nie, to sú 2.
dobre. A ešte posledné. Ináč, nechcem byť teraz niekde nerďácky, ale kto má z vás arachnofóbiu? Len ma to zaujíma, to je všetko. Toto je teraz 110, čo je dosť dobré. A toto je môj ďalší gól. 100 000. Tým by som dneska chcel ukončiť naše video. Ďakujem za pozeranie a sledovateľov a tých 110 odberateľov.